Dámy a páni, dovolte, aby som vám predstavila náš nový výrobok. Je to Beauty Derm, vysoko koncentrovaný krém v prášku na celkovú hydratáciu pleti a samozrejme regeneráciu pokožky. Používanie je veľmi jednoduché. V dispozícii je akákoľvek fľaša s vodou alebo samozrejme voda, ktorú si dáte na ruky, aby boli vlhké. Teraz zoberete krém a nasypete si ho na ruku. Také množstvo, aké budete potrebovať na tvár. Rozomeliete medzi rukami. Urobí sa vám príjemná krémová hmota, ktorú si potom aplikujete na tvár. Samozrejme, tento krém je v dvoch variáciách, je naturál a vonný. Tak, už stačí len použiť.